Tak ahojte, toto je moje druhé video, dúfam, že sa vám bude páčiť. Chcela by som vám ukázať skákať parkour, najprv sa musím ešte zabiť. To bolo zabité, to som ani nevedel. Dobre, najradšej mám rajcoche, lebo to je také proste odrážacie, no tak môžem sa aj odraziť. Ale dobre, idem vám ukázať parkour. No čo táto mapa sa volá Abyss a moje meno je Dark Twins 1.4, neviem či to uvidíte. Potom ináč, ak vám bude mikrofón môj tak bzúčať alebo niečo také, tak sa veľmi ospravedlňujem, pretože neviem čo je s tým mikrofónom a prepáčte potom, teda. No. Ako prvé. Natočím. A idem. Jedno. Teraz ide druhý skok, pozerajte. Vyšlo. Potom, keď trebárs túto mapu hráte na vlajky, môžete takto ísť hore. Neviem, tu kde je vlajka, zoberete vlajku a niekto vás trebárs prenasleduje a dole nikto není, tak rýchlo skočíte dole. A už len utekáte aj s tou vlajkou. To vám ukážem, tu sa dá ešte, že tiež tak. Alebo keď budete chcieť ísť niekedy trebárs na zadné, tak to pôjdete. Joj, nevyšlo mi to. To je škoda. Ešte raz to ukážem, teraz sa pokúsim. Vidíte? A chodíte po zadných. No, teraz neviem. Dobre, takže ďalší skok. Odtiaľ to preskočím na druhú stranu, ale s nitrom, neviem, neskúšal som to bez nitra. Pozerajte. Asi tam v pohode. No problému je, ako sa hovorí. Joj. Ujiu. Dobre, tak teraz to vyskúšam bez nitra, pozerajte. To asi neskočím, že ne? Ne. Urobím tak salto dozadu. Dobre, tak ďalší skok. Tu je nejaká rovinka, ja som, neviem, nemám to naplánované, ako by som vám to ukázal skákať. Vyskúšajme toto. Joj, skoro som robil